Penny Baker Club. Tieto steny by mohli rozprávať úžasné príbehy. Jediný príbeh, ktorý nás zaujíma, je o Stanovi Banksovi, zabitý jedným výstrelom do hrude. Chcel 10 000 na výdavky a nakúpu denníka toho súkromného detektíva. Je zo 40 rokov. Jediné, o čom mi hovoril, bolo, že hľadá modrého motýla. Vyhrážal sa niekto Stanovi? Som správkyňa, nie opatrovateľka. Hľadal poklad? Podľa povestí je schovaný niekde v Penny Baker Clube. Vtierka Castle. V sobotu o 20:10 na Wow.